Krásne dopoludne, milí diváci. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnej online tlačovej konferencii pri príležitosti 13. ročníka prestížnej čitateľskej ankety týždenníka Slovenka, Slovenka roka 2021. Vítam medzi nami aj našich hostí, ktorí dostanú slovo už o chvíľočku, ale dovolte mi, aby som prvé slovo udelil autorke tohto projektu podujatia Slovenka roka, generálnej riaditeľke vydavateľstva Star Production, pani Márii Rehákovej. Pekný deň. Dobrý deň vám všetkým, milé dámy a páni. Chcem vás pozdraviť pri príležitosti tlačovej konferencie k ankete Slovenka roka na rok 2021. Anketa vstupuje tohto roku do 13. ročníka svojej existencie. Za toto obdobie predstavila vyše 330 dám z jednotlivých kategórií v 9 kategóriách, ktorí svojimi príbehmi iniciovali a motivovali aj ostatné Slovenky. Svojimi životnými príbehmi, kde vedeli skĺbiť svoje pracovné povinnosti a s povinnosťami rodinnými, čo není jednoduché a ľahké, dokázali vytvoriť hodnoty pre kultúrny, spoločenský, hospodársky, vo vede, vedecký život a ovplyvniť našu spoločnosť. Mnohokrát prezentovali naše Slovensko aj v zahraničí. Ja by som chcela tohto roku poďakovať zvlášť aj porote, ktorá zasadala až 5-krát práve v týchto horších podmienkach, ako sa nám teraz pracuje počas pandémie, keď sme museli dodržiavať všetky podmienky a že táto vlastne záverečná nominácia 29 dám vznikla. Ako to celé bude postupovať? Dnes je tlačová konferencia, kde vlastne my oznámime všetkých 29 nominovaných dám, kde sa povie v krátkosti 4-5 výstižnými vetami, za akú kategóriu a čo je výnimočné na týchto dámach. Dnes nastupuje v týždenníku Slovenka aj prezentácia jednotlivých dám, a to väčším životopisom, aby sme ich vedeli spoznať, a o mesiac nastáva komunikácia cez RTVS. Dnes sa spúšťa aj hlasovanie, čiže môžete si vybrať svoju kandidátku a môžete hlasovať od dnes. Stretnutie s dámami budeme mať v priebehu mesiaca marec, aby sme sa spoznali, aby sme vedeli o sebe a aby sme sa vedeli pripraviť patrične na gala večer, ktorý ukončí sa celá táto anketa a gala večer sa uskutoční v historickej budove divadla na Hviezdoslavovom námestí. Myslím si, že to, čo tieto dámy tam zažijú, že vystúpia na to pódium historickej budove divadla, že je to celoživotný zážitok, lebo tam sa tvorila kultúra nášho národa, tam sa tvorila aj história nášho národa a je to veľmi významné nie len pre osobnosti, ktoré tam vystupujú, si to nesmierne vážia a ja si myslím, že tieto dámy, keď sa postavia na to javisko, tak budú mať trochu takú trému a budú si vedomí toho, že kto pred nimi tam stál. Ja by som prijala týmto našim laureátkám na záver veľa zdravia, šťastia do tohto nového roku, veľa pracovných úspechov. A ešte chcem povedať jedno na záver, že záštitu nad týmto podujatím zobrala pani starostka Zuzana Afriktová, starostka Starého mesta, za čo veľmi pekne ďakujeme, a zároveň aj hostiteľkou v priestoroch, kde sa tlačová konferencia odohráva. Tak prajem všetkým príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne, takže to bola generálna riaditeľka vydavateľstva Star Production pani Mária Rehaková a zároveň autorka projektu Slovenka roka. Ako už spomenula, dnes štartujeme hlasovanie, o tom sa dozviete na konci tejto tlačovej konferencie, kedy vám prezradíme spôsoby, akými môžete hlasovať za jednotlivé dámy. Je ich 29 v 9 kategóriách. A takisto pani Rehaková už spomenula, že záštitu nad týmto podujatím tento rok prevzala starostka mestskej časti Bratislava Staré mesto, pani Zuzana Ofrichtová, takže poprosím aj ju o pár slov na úvod.
S veľkým potešením hostíme takúto akciu, ako je vyhlásenie ankety Slovenka roka 2021 práve na pôde mestskej časti Bratislava Staré mesto, ktorá je srdcom Bratislavy. A takisto pokračujeme a v nastavenej spolupráci, ktorá už je dlhodobejšia. A spomínam si presne pred rokom, ako zásadne sa zmenili podmienky, ako zásadne sa zmenil svet. Presne na deň pred rokom sme vyhlasovali Slovenku roka 2020, ktorá bola ešte v bežnom režime, kde sme všetci boli v jednej miestnosti, počúvali a videli priamo kandidátky. Veľmi si myslím, že sme dokázali ako spoločnosť a ženy špeciálne flexibilne sa prispôsobiť týmto novým podmienkám a preto aj dnes v inej forme, online a v podstate v takom elektronickom sprostredkovanom spojení dokážeme rovnako kvalitne predstaviť kandidátky, rovnako kvalitne sa zapojiť do tejto ankety, ktorá je odkazom toho, že ženy sú podstatné, ženy sú schopné a preto držím palce všetkým kandidátkam. Ďakujem veľmi pekne starostke mestskej časti Bratislava Staré mesto, pani Zuzane Aufrichtovej. No a každé podujatie sa nezaobíde samozrejme aj bez partnerov, takže dovolte mi, aby som medzi nami privítal zástupkyňu generálneho partnera spoločnosti Kooperatíva poisťovňa Viena Insurance Group, pani Silviu Lešovú Noskovú a poprosil ju o pár slov. Dobrý deň. Ja som veľmi rada, že aj takto sprostredkovanie online môžeme opäť tento rok predstaviť jednotlivé kandidátky a nominantky v kategóriách Slovenky roka. Poisťovňa Kooperatíva, ktorú tu zastupujem, je dlhoročným hrdým partnerom tejto ankety, ktorá výnimočné Slovenky vyzdvihuje a predstavuje aj v takých oblastiach, kde nemáme šancu ich len tak spoznať. Dáva im priestor v časopise Slovenka a ukazuje nám ich silu. Aj v týchto neľahkých časoch počas pandémie sa ukázala tá sila žien, kedy okrem toho balansu medzi kariérou a rodinou museli veľakrát suplovať i učiteľov počas distančného vyučovania a starať sa o domácnosť. Preto som si istá, že všetky nominantky, ktoré sa tento rok dostali túto príležitosť a sú nominované v jednotlivých kategóriách, si zaslúžia náš rešpekt, náš obdiv a ja im držím veľmi palce. Už nominácia je veľkým víťazstvom, preto verím, že si ho užijú a že i napriek tomu, že to bude trošku iné ako iné roky, to bude pre nich celoročný zážitok. Blahoželám vám, dámy, naozaj ste inšpiratívne a zaslúžite si náš obdiv. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne zástupkyni generálneho partnera spoločnosti Kooperatíva poisťovňa Viena Insurance Group. A samozrejme, touto cestou by som sa chcel poďakovať aj ďalším partnerom a spoluvyhlasovateľom ankety, ktorých vidíte na obrazovke. O tom, ktorá dáma sa dostane až do finále, dá príjme nomináciu, rozhoduje každý rok nominačná komisia, ktorá je zložená z odborníkov z rôznych oblastí. Každá z kategórií má svojho garanta. Dovolte mi, aby som vám predstavil členov nominačnej komisie, ktorí tento rok rozhodli o tom, ktorých 29 dám sa môže zúčastniť tohto ročného projektu Slovenka roka 2021. Takže sú to inžinier Vladimír Bakeš, generálny riaditeľ a predseda predstavenstva spoločnosti Kooperatíva poisťovňa Viena Insurance Group. Jaroslav Rezník, generálny riaditeľ RTVS. Doktor Tomislav Jurík, kandidát vied, konateľ spoločnosti Zdravý život. Andrea Gondkovičová, predsedníčka predstavenstva spoločnosti Philip Morris Česká republika a generálna riaditeľka pre Českú, Slovenskú republiku a Maďarsko. Matej Drlička, generálny riaditeľ Slovenského národného divadla. Inžinier Vladislav Stanko, majiteľ European Institute of Business and Public Education. Mária Miková, šéfredaktorka týždenníka Slovenka. Profesor Rudolf Sivák, prorektor Ekonomickej univerzity v Bratislave. Profesor Jaromír Pastorek, prorektor Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave. Inžinierka Tatiana Nátna, prezidentka Top Centra podnikateľiek Slovenska. Inžinier Mikuláš Milko, generálny riaditeľ CK Hydrotur. Inžinier Vladimír Grežo, predseda predstavenstva Bratislava Tourist Board. Docentka Eliška Kubíková, prednostka Anatomického ústavu. To bola nominačná komisia a teraz je čas predstaviť si 29 výnimočných žien, ktoré 30. mája zabojujú o titul Slovenka roka 2021. V
kategórii Business a Management sú nominované inžinierka Zuzana Želinská, Mária Jagnešáková a Želmíra Komorechová. Inžinierka Zuzana Želinská, finančná a prevádzková riaditeľka spoločnosti NES Košice, ktorá je najvýznamnejšou softverovou spoločnosťou v tejto východoslovenskej metropole. V spoločnosti má Zuzana Želinská na starosti financie a ako jedna z troch konateľov je aj prevádzkovou riaditeľkou a finančnou kontrolórkou pre región EMEA, Európy, Stredného východu a Afriky. Mária Jagnešáková, riaditeľka Oravského múzea Pavla Orsaga Hviezdoslava so sídlom v Dolnom Kubíne, ktorá má v správe 17 objektov. Od roku 2003, keď začala pôsobiť na poste riaditeľky, sa zrealizovalo množstvo projektov, reštaurovali, zmodernizovali a vybudovali sa viaceré objekty, čo prispelo k rozvoju cestovného ruchu na Orave. Významným počinom bolo napríklad exteriérové osvetlenie Oravského hradu. Želmíra Komorechová, majiteľka spoločnosti Kompava. Vyštudovaná biochemička premenila za 19 rokov svoj sen na skutočnosť. V Novom meste nad Váhom riadi vlastnú úspešnú firmu, ktorá sa zameriava na vývoj, výrobu a distribúciu výživových doplnkov. Manažuje 30 ľudí, podporuje ich rast a vývoj, pričom sama im ide príkladom. Ďalšou z kategórií je kategória umenie a kultúra. V nej sú nominované Katarína Bajcúrová, Terézia Kružliaková a Zuzana Kocúriková. Katarína Bajcúrová, historička umenia, kurátorka zbierok moderného a súčasného umenia v Slovenskej národnej galérii, ktorú 10 rokov viedla ako generálna riaditeľka. Venuje sa výskumu slovenského výtvarného umenia, maliarstva a sochárstva 20. a 21. storočia. Publikovala niekoľko desiatok knižných monografií a katalógov, bola kurátorkou množstva výstav doma i v zahraničí. Je najuznávanejšou znalkyňou tvorby Martina Benku a Ludovita Fulu. Terézia Kružliaková, solistka opery Slovenského národného divadla. Už ako mladá interpretka zaznamenala úspechy na medzinárodných vokálnych súťažiach a od roku 2003, keď sa stala solistkou opery SND, tu vynikajúco stvárnila viacero mezosopránových operných úloh. Predstavila sa na mnohých hudobných festivaloch v zahraničí, často účinkuje ako koncertná spevačka s poprednými domácimi aj zahraničnými orchestrami. Zuzana Kocuríková, herečka, členka činohry Slovenského národného divadla, kde pôsobí od roku 1971. Patrí k výrazným slovenským hereckým tváram. Ešte pred nástupom na štúdium v ŠMU debutovala vo filme Zmluva s diablom a neskôr sa objavila v mnohých slovenských a českých filmoch, účinkovala v televíznych seriáloch, rozprávkach i inscenáciách. Na javisku sa nada svárnila desiatky postav. Adriana Bartošová, speváčka a skladateľka. Patrí k výnimočným osobnostiam slovenskej hudobnej scény. Jej štýlové zameranie siaha od jazzu cez etno, rock, fusion až ku klasickej hudbe. Spolupracuje so špičkovými hudobníkmi so svojou formáciou Adriana and Friends, predtým Sket, reprezentovala našu krajinu na mnohých kultúrnych podujatiach doma a v zahraničí. Vyše 25 rokov vyučuje spev na divadelnej fakulte v ŠMU. Prednedávnom vyšlo jej 11. autorské CD o smutku a radosti. Kategória Média a komunikácia. Tieto kategórii sú nominované Veronika Grznárová, Anka Žitná a Mária Lešková. Veronika Grznárová, hovorkyňa Matice slovenskej. V tejto pozícii pôsobí od roku 2018, podielala sa na modernizovaní komunikácie najstaršej kultúrnej ustanovizne Slovákov. Je autorkou audiovizuálnych historických dokumentov Matice slovenskej o osobnostiach slovenských dejín a počas pandémie sa zameriava na nové formy propagácie matičného folklóru a knižných vydaní. Publikuje v periodikách Matice slovenskej. Anka Žitná, moderátorka televízie TA3. Takmer 20 rokov bola reportérkou a neskôr šéfredaktorkou týždenníka Plus 7 dní. Od roku 2019 pôsobí v televízii TA3, moderuje obľúbenú reláciu Takto, ktorej robí rozhovory so zaujímavými hostiami na aktuálne každodenné témy. Doktorka Mária Lešková, PR manažérka v knižnom biznise. Vyštudovaná filozofka podstatnú časť vo svojej profesionálnej kariére venovala a venuje problematike public relations. Upísala sa práci s knihami, viac ako 12 rokov bola PR manažérkou vo vydavateľstve IKAR, v súčasnosti spolupracuje s týmto vydavateľským domom ako manažérka luxusnej knižnice. Zároveň pracuje ako PR manažérka aj pre vydavateľstvo Slovenský spisovateľ. Kategória Veda a výskum. Nominované sú docentka Olga Pecháňová, profesorka Zdeňka Ďuračková a profesorka Mária Bátorová.
Docentka Olga Pecháňová, riaditeľka Centra experimentálnej medicíny Slovenskej akadémie vied, vedie výskum cielenej terapie v kardiovaskulárnych chorobách, zameraný hlavne na liečbu vysokého krvného tlaku a infarktu srdca. Je prezidentkou Medzinárodnej patofyziologickej spoločnosti a pracuje vo výboroch vedeckých spoločností, vedie medzinárodné i domáce projekty, publikuje, prednáša na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského, je hostujúcou profesorkou na Victor Babes Univerzite a na Univerzite v Kragu Jevaci. Založila občianske združenie pre výskum úlohy oxidu dusnatého v organizme, organizovala niekoľko svetových kongresov. Profesorka Zdeňka Ďuráčková. Na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského pracuje viac ako 40 rokov a tam aj obhájila docentúru a profesúru z odboru biochémie. Popri pedagogickej práci vedie výskumný tím na Ústave lekárskej chémie, biochémie a klinickej biochémie Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Venuje sa oxidačnému stresu a možnostiam ovplyvnenia symptómov viacerých ochorení. Výsledky práce tímu prezentuje v zahraničných i domácich odborných časopisoch. Spolupracuje s viacerými klinickými pracoviskami, so Slovenskou akadémiou vied a s viacerými odborníkmi z popredných univerzít vo svete. Profesorka Mária Bátorová. Literárna vedkynia pôsobí v Ústave svetovej literatúry Slovenskej akadémie vied. Je členkou Učenej spoločnosti Slovenska, profesorkou na Masarykovej univerzite v Brne a Univerzite Komenského v Bratislave. Dlhodobo prednášala na zahraničných univerzitách. Je zároveň aj spisovateľkou a autorkou 8 vedeckých monografií o tabuizovaných témach moderny v slovenskom, nemeckom a anglickom jazyku. Jej vedeckým prínosom je nová komparatistická metóda interpretácie textu a kontextov a zaradenie slovenskej literatúry do paradigmy svetovej moderny. Kategória podpora mladých talentov. Nominované sú Michaela Čobejová, Nina Krigovská a doktorka Olga Podstavková. Michaela Čobejová, herečka, producentka, pedagogička. 15 rokov bola členkou činohry Slovenského národného divadla, účinkovala vo filmoch, televíznych seriáloch, ale aj dabingu. Od roku 2013 pôsobí ako pedagogička literárno-dramatického odboru v Základnej umeleckej škole Ľudovita Reitera v Bratislave. Venuje sa deťom a mladým ľuďom v oblasti umeleckého prednesu a hereckej prípravy. Je zároveň aj členkou poroty celoslovenskej recitačnej súťaže Návraty poézie o cenu Andreja Sladkoviča. Nina Krigovská, učiteľka Základnej umeleckej školy pri Spojenej škole v Poprade a umelecká vedúca detského folklórneho súboru Letnička. Jej pričinením sa v stovkách mladých ľudí formovala úcta k našej kultúre a tradíciám. Pod jej vedením vzniklo množstvo folklórnych programov, predstavení, choreografií a programových blokov v rámci festivalov a kultúrnych podujatí. V roku 1996 bola jednou zo signatárov podpisu založenia Európskej organizácie ľudovej kultúry. Doktorka Olga Podstavková, pedagogička konzervatória v Bratislave. Dlhé roky vyučovala v základných umeleckých školách, od roku 2006 učí na konzervatóriu didaktiku, metodiku a vyučovaciu prax prípravnej hudobnej výchovy a hudobnej. Už 40 rokov vedie orchester detí a mládeže Harmonia, ktorý združuje mladých hudobníkov z Bratislavy a okolia. Pod jej vedením orchester zaznamenal veľa výrazných úspechov doma i v zahraničí. Je zároveň aj autorkou učebníc hudobnej náuky pre deti. Kategória vzdelávanie. Nominované sú docentka Beáta Frčová, Iveta Barková, Anna Jurgovianová, docentka Jarmila Kmeťová. Docentka Beáta Frčová, dekanka Fakulty zdravotníckej Fakulty zdravotníctva Slovenskej zdravotníckej univerzity so sídlom v Banskej Bystrici a prorektorka Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave pre spoluprácu so zdravotníckymi zariadeniami a rozvoj. Už viac ako 30 rokov sa venuje príprave a vzdelávaniu budúcich sestier i ostatných zdravotníckych pracovníkov v nelekárskych zdravotníckych povolaniach. Pôsobenie v úlohe vysokoškolského pedagóga v tejto špecifickej oblasti dáva jej profesionálnemu životu hlboký zmysel. Iveta Barková, riaditeľka a učiteľka slovenského jazyka a dejepisu v súkromnej základnej škole v Senci. Chcela učiť inak ako v zabehnutom školskom systéme, a tak s kamarátkou založili vlastnú rodinnú základnú školu. Vytvorili podnetné prostredie, ktoré podporuje individualitu, ale zároveň sa žiaci učia rešpektovať iných a pracovať v tíme s pomocou aktívnych metód vyučovania.
Iveta Barková získala v súťaži organizovanej Komenského inštitútom ocenenie Učiteľka Slovenska 2020. Anna Jurgovianová, špeciálna pedagogička, výtvarnička, filantropka a riaditeľka súkromnej spojenej školy v Kežmarku. Pracuje s rómskou komunitou viac ako 23 rokov. Je zriadovateľkou Bielej vody, neziskovej organizácie a dvoch veľkých stredných škôl, ktoré sa venujú výchove a vzdelávaniu žiakov z marginalizovaných komunít, žiakom s rôznymi druhými postihnutí. Školy sú zamerané na remeslá a služby potrebné pre tieto komunity. Škola spolupracuje zároveň aj s Európskym parlamentom a pani Jurgovianová získala za svoju prácu viacero ocenení. Docentka Jarmila Kmeťová, dekanka Fakulty prírodných vied Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. V súčasnosti je predsedničkou klubu dekanov Fakult vysokých škôl Slovenskej republiky. Popri svojom pôsobení vo vysokoškolskom prostredí sa dlhodobo zanietene podieľa na koncepcii rozvoja slovenského školstva. Aktívne pôsobí v oblasti chemického vzdelávania, je členkou Komisie pre tvorbu základných pedagogických dokumentov a riešiteľkou viacerých projektov. Je hlavnou autorkou v súčasnosti používaných učebníc chémie pre gymnázia a ďalších učebných materiálov. Zdravotníctvo. V tejto kategórii sú nominované profesorka Monika Halánová, Erika Mišiaková a Helena Dudášová. Profesorka Monika Halánová, prodekanka pre granty, rozvoj a medzinárodné vzťahy Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a zároveň prednostka Ústavu epidemiológie. Jej výskum sa uskutoční na priesečníku verejného zdravia, epidemiológie a infekčných chorôb. V súčasnosti vedie akreditované pracovisko na diagnostiku COVID-19, ktoré zabezpečuje diagnostiku nových mutácií koronavírusu. Podieľa sa na výučbe študentov medicíny a má významný podiel na vzniku Centra simulátorovej a virtuálnej medicíny, ktoré patrí medzi najväčšie v rámci lekárskych fakult na Slovensku. Erika Mišiaková, námestnička riaditeľa pre ošetrovateľstvo v nemocnici Agel v Banovciach nad Bebravou. Popri tom pôsobí aj ako sestra v geriatrickej ambulancii. Od začiatku pandémie koronavírusu stála v prvej línii a obetovala mnoho voľného času, aby pomohla nielen nemocnici, ale predovšetkým pacientom. Uniformu sestry striedala s ochranným odevom, ktorom trávila dlhé hodiny pri antigénových či PCR testoch v mobilnom odberovom mieste. Doktorka Helena Dudášová, námestnička riaditeľa pre ošetrovateľskú starostlivosť v nemocnici Agel Levice. Je manažerkou ošetrovateľskej starostlivosti pre západný klaster. Má prax ako sestra pri lôžku, skúsenosti získavala na mnohých nemocničných oddeleniach. Spolupracovníci oceňujú jej obetavosť, ľudský prístup a ochotu vždy pomôcť. Svoje skúsenosti s láskou odozdáva ďalším generáciám. Ďalšou z kategórií je kategória Charita. V nej sú nominované Eva Mačutková, doktorka Iveta Mišová a Helena Tomková. Eva Mačutková, reálna sestra Hedviga. Už 15 rokov pomáha ľuďom v rámci Bratislavy. Opatruje starých, chorých ľudí v ich domácom prostredí. Snaží sa im pomôcť po telesnej aj duchovnej stránke, či už konkrétnou službou, ktorú práve potrebujú, ale i modlitbou. Doktorka Iveta Mišová, riaditeľka Združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím v Slovenskej republike. Dlhé roky je riaditeľkou Združenia, ktorého cieľom je pomôcť ľuďom s mentálnym postihnutím zaradiť sa v rámci svojich možností do bežného života. Je spoluautorkou unikátneho projektu Bivio. V Bratislave zriadila hotel, reštauráciu, práčovňu, ktoré fungujú ako sociálny podnik a rehabilitačné stredisko, kde zamestnávajú a zaučajú 16 ľudí s mentálnym postihnutím. V súčasnom období koronakrízy vyvíja obrovské úsilie, aby sa tento projekt udržal. Helena Tomková, organizátorka a koordinátorka projektu Ženy ženám. Tento projekt v minulosti spojil ženy, ktoré chceli pomôcť matkám, starým mamám a ich deťom, ktoré sa pre koronu ocitli v ťažkej situácii. Vďaka dražbe unikátnych brošní sa na darcovskom portáli Ľudia ľuďom rozprudila pomoc aj pre iných ľudí v núdzi. V roku 2007 založila nadáciu Poštovej banky, v ktorej 9 rokov pôsobila ako správkyňa. Verejnosť ju pozná najmä ako moderátorku finančných a ekonomických relácií v televízii Markíza a RTVS. Poslednou kategóriou je kategória šport. V nej sú nominované Helena Hanková, Mariana Nemetová-Krajčírová a Klaudia Medlová. Helena Hanková, trénerka a funkcionárka v paralympijskom športe.
Bývalá aktívna volejbalistka a reprezentantka bola neskôr trénerkou československej a slovenskej paravolejbalovej reprezentácie v stoji. V rokoch 1995 až 1999 bola prvou predsedničkou Slovenského paralympijského výboru, bola dlhoročnou predsedničkou Slovenského zväzu telesne postihnutých športovcov a neskôr generálnou sekretárkou. V súčasnosti trénuje mužský paravolejbalový výber. Mariana Nemetová-Krajčírová. Bývalá športová gymnastka, reprezentantka Československa. Najväčšia osobnosť v histórii slovenskej športovej gymnastiky. Zúčastnila sa na troch olympiádach a získala na nich dve strieborné medaily, zlato a bronz. Zlato a bronz vybojovala na majstrovstvách sveta, dvakrát bronz na majstrovstvách Európy. Po skončení kariéry v roku 72 sa dlhé roky venovala a dodnes venuje trénerskej práci. Slovenská gymnastická federácia v roku 2000 vyhlásila za gymnastku storočia a v roku 2016 bola uvedená do Siene slávy ako slovenská športová legenda. Klaudia Medlová, snowboardistka. V roku 2015 získala bronzovú medailu na majstrovstvách sveta v disciplíne slopestyle. V marci 2015 ako prvá žena na svete zvládla double backside rodeo 900 a v decembri 2016 frontside double cork 1080. Magazín Snowboarder.com ju vyhlásil v roku 2017 za ženský objav sezóny. Už 6-krát ako jediný zimný slovenský športovec v histórii štartovala na X Games v americkom Aspene, ktoré sú pre snowboardistom najpopulárnejšími pretekmi v roku. V roku 2018 štartovala aj na zimných olympijských hrách v Pyeongchangu. Milí diváci, toto bolo 29 nominovaných výnimočných Sloveniek, ktoré v 9 kategóriách zabojujú o vaše hlasy. A 30. mája sa dozvieme v priamom prenose, kto získa ocenenie Slovenka roka v jednotlivej kategórii, ale zároveň aj ocenenie absolútna Slovenka a zároveň aj ocenenia, o ktorých ešte dnes bude reč. Dovolte mi, aby sme sa teraz preniesli z tohto nášho improvizovaného štúdia troška ďalej a poprosím o príhovor členku poroty absolútnu Slovenku z roku 2019, pani Andreu Gondkovičovú. Vážené dámy, vážení páni, milé nominantky ankety Slovenka roka 2021. Ako víťazka kategórie Business a Management a absolútna Slovenka roka 2019 vám zo srdca gratulujem a veľmi pekne vás všetci pozdravujem. Som veľmi rada, že v týchto neobyčajných a trochu aj náročných a ťažkých časoch projekty typu Slovenka roka, ktoré ženskú prácu a úspech oslavujú, pokračujú ďalej. Aj keď niektoré elementy ako volebné právo žien v 21. storočí už považujeme za samozrejme, vieme, že uznanie, postup a úspech v iných oblastiach spoločenského alebo pracovného života až tak garantovaný nemáme. Slovenka roka spája ženy, ktoré na posúvanie spoločnosti a na úspechy v rôznych oblastiach nášho života nielen intelektuálne majú, ale sú aj veľmi húževnaté a svedomité v tom, že ten úspech dosiahnu. Som veľmi rada, že v roku 2021 sa k tejto skupine ľudí a žien pripájate práve vy. Ešte raz vám gratulujem a prajem veľmi veľa úspechov. A členka nominačnej komisie pani Andrea Gondkovičová. A keď sme už spomenuli nominačnú komisiu, dovolte mi, aby som odovzdal slovo jedinému mužovi medzi ženami na dnešnej tlačovej konferencii, človeku, ktorý je s týmto projektom spojený už od začiatku, nielen teda v pozícii člena nominačnej komisie, ale zároveň aj z pozície exkluzívneho partnera tohto projektu. Takže dovolte mi, aby som privítal medzi nami pána doktora Tomislava Juríka. Pekný deň. Pekný deň prajem všetkým prítomným. V prvom rade ďakujem organizátorom, že môžem byť opäť v spoločnosti krásnych a úspešných dám. Slovenka roka vstupuje do svojho 13. ročníka. V priebehu svojej histórie sa nepochybne stala
najprestížnejšou anketou svojho druhu na Slovensku. Prináša každoročne osudy výnimočných žien, príbehy výnimočných dám, ktoré sa presadili vo svojom odbore vynikajúcimi činmi a popri tom sa venovali svojim rodinám, svojim blízkym, svojim najbližším. Veľmi ma teší, že Slovensko doslova žije touto anketou. V priebehu roka prichádzajú desiatky, stovky čitateľských nominácií, z ktorých si môže nominačná komisia vyberať a veľmi zodpovedne navrhovať tie najúspešnejšie, tie najvýnimočnejšie ženy a dámy do tejto ankety. V priebehu roka časopis Slovenka roka prináša ich príbehy a poznám z histórie predchádzajúcich 12 ročníkov osobne výnimočné dámy, ktoré tento titul získali, respektíve boli na nominované a vo svojom pôsobení, vo svojom pracovnom a osobnom okolí už ich veľakrát nazývajú tá Slovenka roka. Teším sa na 30. mája, kedy v historických priestoroch Slovenského národného divadla budú opätovne uvedené do siene slávy ďalšie nominantky, ktoré dnes boli predstavené a želám, prajem, aby dovtedy v zdraví prežili obdobie pandémie a naozaj tie najlepšie získali titul Slovenky roka. Ďakujem organizátorom za túto naozaj výnimočnú anketu. Ďakujem za to, že prinášajú výnimočné príbehy dám, ktoré sa zapíšu aj naďalej do slovenskej histórie. Ako sme už spomínali, projekt Slovenka roka neoceňuje dámy len v 9 kategóriách, ale každoročne udeľujeme aj ocenenie Mimoriadna Slovenka roka. Ceny putujú dámam, ktoré svojou obetavou celoživotnou prácou upútali pozornosť verejnosti, ale zároveň sa aj zaslúžili o rozvoj Slovenska a hlavne jeho meno v zahraničí. O tom, ako prebieha tento výber, nám už porozpráva generálna riaditeľka vydavateľstva Star Production, pani Mária Rehaková. Ďakujem. Áno, máme ešte ocenenie Mimoriadna Slovenka a není to od začiatku, lebo anketa Slovenka roka, ako už bolo niekoľkokrát povedané, má 13 rokov, vstupujeme do 13. ročníka. Toto mimoriadne ocenenie dávame posledných 5 rokov a síce je to ocenenie, ktoré udáva týždenník Slovenka a v spolupráci s Porotou. Sú to vlastne reakcia na danú dobu, ako žijeme. Určite tohto roku to budú dámy z prvej línie, čo sú počas tejto pandémie. Chceme vystihnúť ako výnimočnosť týchto žien, že aj keď majú rodinu, aj keď dosahujú úspechy v práci, vedia ešte tú rodinu, čo je teda veľmi vzácne a ja myslím, že to urobí len žena, že si to zariadi tak, že tá rodina funguje aj bez tej ženy, aby sa mohla v tej prvej línii naozaj byť a mohla byť nápomocná pri riešení pandémie. A samozrejme budú aj ostatné, ale tie my počas tlačovej konferencii nepredstavujeme, tie budú uverejnené a predstavené až počas gala večera toho 30. mája. Máte sa na čo tešiť, budú to vzácne dámy. Ďakujem veľmi pekne a v tomto momente je čas odštartovať hlasovanie, takže hlasovať môžete až do 28. mája 2021 do 12.00. Vtedy sa hlasovanie zastaví a zasadne nominačná komisia, ktorá ešte tieto hlasy overí. Hlasovať môžete prostredníctvom SMS-iek na číslo 7504 v tvare Slovenka SR 1 až 29, kuponmi v týždenníku Slovenka alebo online na adrese slovenkaroka.sk.
www.ženskyweb.sk/hlasovanie. Samozrejme, všetky tieto informácie nájdete nielen na www.ženskyweb.sk, ale aj na stránke slovenkaroka.sk, v aktuálnych vydaniach týždenníka Slovenka a zároveň od 22. marca aj na obrazovkách RTVS, kedy bude prebiehať kampaň. Cena jednej SMS je 1 euro, službu zabezpečuje spoločnosť Megavox, no a my sa tešíme na vaše hlasy a zároveň dovolte mi, aby som sa z tohto miesta poďakoval za to, že ste si našli čas, sledovali túto našu tlačovú konferenciu a dozvedeli ste sa niečo viac o 29 výnimočných Slovenkách, ktoré zabojujú o titul Slovenka roka 2021. Krásny deň.